si ju pýta. Vypáli, zdá sa, že ne, už tam priskočil hostujúci hráč Spirovský. Šanca, Kašiak, gól! 84. minúta, nádej na víťazstvo žije. Guram Kašiak 1-1. Ide tam s veľkým počtom hráčov, snaží sa ísť do tých gól, viedať góly. A ďalšia šanca Slovana. Pozor, bude to gól, Ramirez, gól!